Čaute zombíci, zdravím vás pri ďalšej hre. Dneska si zahrajeme demo Into the Dead Our Darkest Days. Je to survival hra, vlastne je to pohľad z boku, tak myslím, že 2,5D. Je plánovaná na vydanie v roku 2025. Odohráva sa v Texase, rok 1980, kde musíte skupinu preživších viesť cez mesto Walton City, ktoré ovládli zombie. Tak sa pozrieme na to demo a uvidíme, aké to bude. Či to bude vôbec stáť za kúpu, keď to vyjde. Poďme si k tomu pričuknúť. I regret to announce that today I'll be moving my office to a secure spot outside the city limits. Now, no need to go assuming the worst. All right. This move is strictly to facilitate better coordination with our boys in uniform, who are at this very moment putting together a surefire plan to retake our city and eradicate the... Huh? This can't wait. Where? Just give me... So just, hold tight, secure your homes, and I assure you... Hello? The tide will turn. God bless you. God bless you. I'm not sure if anyone out there is still listening to this trash. But if you are, know this. Nobody is coming to help you. There's no plan. Look. What they did, it's wrong. It's all wrong. We are trapped. And staying here isn't an option. You have to get out. Escape the city any way you can. Get out now. Tu hore máme nejaké barikády. Čakaj, teraz máme ísť kam? Aha, to vlastne preskočíme noc. Ja som mal asi tie barikády predsa len spraviť nejak. Dobre, uvidíme. Už je noc teda. Kurva, som sa zlakol. Už sa rozbijajú. Takže tu sa nachádzame. Máme ísť sem, takže toto asi funguje podobne ako This War Mind, či jak to bolo? Takže my sa potom môžeme vybrať tam. Dobre, ale teraz ešte nechceme. Čo tu môžeme robiť? Stojí dve, aby sme to zlepšili, tú barikádu. A my sme to už zlepšili. Dobre. Ja teraz to vyrábam. Vyrábam dve vlastne dosky, aha. Prepneme si zatiaľ toho chlapa. A takže keď sa približíme, začnú toho bucha, takže nemôžeme robiť zase nejaký veľký hluk asi. Táto stále ešte vyrába. To je vlastne tá mapa. To je jediná interakcia, čo môžeme robiť dole. My potom môžeme si asi otvárať celý dom. Tu môžeme spať. Už nič ďalšie, sem sa o tej miestnosti nedá ísť? Nedá. Tak ja by som to videl, že starovšek už je unavený. Dáme ho spať. A není, neukazuje. Čakaj, to zelené teraz pribúda alebo ubúda? Keď ubúda, tak sme ešte v pohode. Keď pribúda, tak by si asi mali natiahnuť nohy na chvíľu.
Dobre, skúsime sa vybrať niekam. Poďme teda sem, tuto čo písalo. Barikády sú... Toto je stav barikád. Dobre, ideme sem pozrieť. Lockpick musí byť a... Ideme na to. Čo je, ideme či neideme? No čo je, ideš sem či neideš? Veď poďme. Teraz nemôžem ani chodiť. Vieš čo, chod si hore lahnúť. Tu sa natiahne trocha, lebo mi pekne lezeš na nervy. Odpočívať, aha. To je také divné ovládanie, mi to príde. Tento by mohol... Toto by už mohla s tým aj prestať. Sprať na to, poďme takto. Skúsme ísť my. No tak teraz musím priznať, teraz moc neviem, čo máme tuto robiť. Dáme ho spať, serem na to, či ju. Nech si ide láhnuť. Teraz čo? Preskočíme noc. Boli sme pod útokom. Vlastne teraz ideme pozrieť. To nerozbili. Toto nerozbili. Ja by som navrhoval, keď to pôjde, tento, aby vyrábal tie barikády z tých prkien. Aby robil. A s touto by som mohol ísť na poriadnu preskúmavačku. Toto zoberieme, lockpick musí byť a ideme či neideme? Barikády nemáme žiadne. Tie barikády, jak akože dlho bude vyrábať? Teraz sa rozbíja, oni to môžu rozbiť. Sú hladní, a kde akože nájdem jedlo? Poďme už konečne nejakú preskúmavačku.
Čiže vyberieme si lockpick do backpacku. Podržaním R-ka prejdeme ku akcii. Toto není moc intuitívne, mi to nepríde. Dobre, takže sme v prvej lokácii. Skúsime ísť potichu. Môžeme preskúmať nejaký kábel a páska, bereme všetko. Keď máme miesto, bereme všetko. Aha, keď podržíme, takže sa pozrie. Podržaním Ečka vôjdeme donútra. Chodíme stále potichu. Tu není žiadna interakcia s ničím. No tu máme jedného. Má problémy s dýchaním. Jeho zatiaľ nemôžeme nejak zabiť. Skúsime aj sem vojsť. Zavrieme za sebou, dá sa? Dobre. Dvere sme zavreli. Preskúmame bordel na zemi. Na zemi stejky nejaké, zelenina. Ja neviem, či by som nemal túto nechať si otvorené, aby sme mohli rýchlo utekať. Táto astmatička vyzerá, že sa otáčať nebude. Že si len prezerá obraz nejaký. Skúsme vyliesť. Možno s tým ďalekohľadom pozrieme nejaké ďalšie lokácie. No jasné, že hej. Potom sa tam pôjdeme pričuchnúť. Tuto by mohlo byť niečo zaujímavé. Aj tu máme. Hlavne stále potichu. Ja teraz neviem, že Ečko ho potichu zabijem. Takže sme ho potichu zabili. Dosť krvi. To čo mám výkričník? Ja to s nožicami som zabil. No tu ideme naspäť, ale to je všetko, čo tu je? Aha, to som si nevšimol, že toto môžeme otvoriť, že som sa vrátil. Sekera. Nejaké súčiastky, dobré. Jak sa vybavíme s tou sekerou? Presne takto. Čo tu ešte sme minuli? Možno by sme mohli zabiť aj toho zombika, čo tam chrapčí do toho obrazu. Ne, sem sa nedá. Sem sa nedá ísť. To by asi ukázalo, že? Dobre, tu asi nič nie je, takže vrátime sa naspäť do ukrytu. Počul ma, že? Kaž? Asi ne. Dobre, takže návrat do ukrytu. Uvidím, čo sa zatiaľ stalo doma. Dedo už by mohol dorobiť tie barikády. Tu máme tie veci, čo máme teraz u seba. To znamená čo? Že môžeme to niekam nahádzať? Nie, to iba ukazuje, čo sme vlastne priniesli. Dobre. Ukáž. Dedo už to dorobil? Jak sa ale teraz zlepšujú tie barikády? Tabulátorom...
toto všetko môže robiť. Tu má veci u seba. Dobre, ale on vlastne tie barikády už urobil. Aha, oni sa dávajú všade. Asi naraz. Tým pádom. Tak on by mohol ísť možno aj spať, nie? Jak ale si uvaríme niečo na jedlo? Doriti, už som to už zjedol? Áno. Takže akože surové. Asi nemáme na čom to robiť tým pádom, nie? Tady ukáž, keď si dáš steak, tak ti doplní. Takže môžeme asi všetko zjesť. Nech máš doplnené. Spať nechce. Táto je jak na tom. Ja by som išiel na ďalšiu výpravu rovno. Neviem, či by som asi sem, no určite tam nikde nemôžeme ísť, ale možno, že tohto by som ešte dal, kým budeme preč, celú noc nech robí barikády, lebo myslím, že tam máme dosky ešte na jeden ten typ barikád. Ne, aha, my sme sú ďalšie vlastne, takže ešte môže robiť ďalšie barikády a môže robiť asi stále barikády. Zatiaľ dáme raz iba. Dobre, makaj, on bude vlastne celú noc teraz robiť. My by sme mohli, toto máme všetko u seba, nie? Inventár, ale čo má on u seba? Čo musím ísť sem, aby som to povyhadzoval? Takže toto je okruh, kam ja sa môžem dostať. Keď pôjdem sem, tak potom tu mám väčší okruh, takže potom budem môcť ísť sem, takže ja nemusím byť doma aj niekoľko dní. Zoberieme si... Prečo je tu vykričník? No zoberieme si asi to, aj nožnice, ale nemáme lockpick. Nemáme lockpick, ukáž inventár ešte narýchlo. Takže on to hodí hneď do inventára toho nášho prístrežku. Dobre, tak... Ježiš. Tak dáme ďalšiu akciu. A pôjdeme... Neviem, či je to dobré ísť, či je to múdre ísť cez noc. Na preskúmávačku. Sa vracame naspäť. Základ je byť furt skrčený asi. Môžem zabiť potichu, aj keď nemám v ruke. Môžem. Dobre. Tu sa môžeme ide aj schovávať? Nejde dole, dobre. Nejde dole. Hlavne potichu. Bereme všetko. A tam je podložená stolička vlastne, aha, dobre, takže tam sa nedostaneme, takže to budeme musieť asi prejsť z hora. Takže teraz budeme musieť sa vybrať hore. Tu už není nič. Počkáme, kým pôjde naspäť. Dobre, rýchlo. Zabiť ho potichu. To je ono. Uvidíme, koľko ešte vydrží naša sekera. No to vyzerá ako, že sa by sme sa mohli aj nasťahovať, keď sa bude niečo také dať. Workbench tam je. To vyzerá prázdne. A to musím držať. Aha. Prehľadáme. Bereme všetko. Bednička.
Môžeme ísť. Tento bude... Henta čo? To len hraje? Alebo je naozaj po nej? Dá sa ísť aj dole? Dá sa, ale dole ešte nejdeme. Pozrieme vrch poriadne. Stále treba chodiť skrčený. Zbraň, ale je asi nejaká, no jasné, rozbitá. Bereme, všetko sa zíde, všetko sa zíde. No ideme dole. Jak sa ubránim? Jak sa ubránim? Ježiši. Aha, ľavým klikom cekám. To bola teraz slobod. No, dobre. To bol mierny zmetok. Mierny zmetok tu bol. Tu teda stolička dáme preč. Otvoríme. Výkričík je asi, že keď sa tá sekera už ničí, nie? Ja si môžem teda dať asi obväz vlastne nemám u seba, takže aj to by som si mohol u sebou brávať. Obväz. Zničený. Zničený. Otázne je, že nakoľko moc je zničený. Či sa asi používať dá. Tuto ešte prehľadáme. Zobereme všetko nemôžeme zobrať. Fľaša s vodou, zelenina, káva a cukor. Tak sa ešte vrátime ďalší deň. Nebudeme tu nič nechávať. Dobre, vraciame sa teda naspäť. Toto všetko sme priniesli, pozri sa na to starouši, samé dary. Boli sme asi pod útokom. Ale donesol som dosky. Počkaj, my by sme sa mohli teraz vlastne ošetriť. Jak to funguje? Použiť Ečkom. Aha, to sa nedá použiť, to asi len keď krvácam? Počkaj, healing. To nestúpa okamžite asi. To bude asi časom stúpať. Dobre, máme tu ďalšie dosky. Ty by si mohla teraz makať a na ďalší deň ukáž. Oni nejsú ani hladní, nič poriadne. Ja som myslel, že... Keď je to modré, čo to znamená? Že je dosť najedený, alebo čo? Tak potom môžeme ísť na ďalšiu preskúmavačku a... Zoberieme... Aha, to sa môžeme... Môžeme odtiaľto prejsť do sheltera sem. Prejdeme? Ale prejdeme všetci? Prejdeme všetci. No veď áno, to sme aj mali sem prejsť, lebo tuto máme potom lepšie... Tu už môžeme craftiť lepšie veci. Dobre, ostali nám veci všetky? To sme mali? Ostali. Dobre, tak sme sa vlastne presťahovali do tejto lokácie. Čiže ja by som... Aha, to sa už vlastne aj vyliečila. Ale mohla by robiť ďalšiu obranu. Tento by cez noc mohol ísť asi von, ale on nemá
Aha, oni to vždy vrátia naspäť, až máme ešte aj pánvicu ako zbraň. Máme ešte aj pánvicu ako zbraň. Ale keď sme sem prešli teraz, budú tie veci naše? Čo sme teda vybrali? Tu máme mapu. Nebudú kurník. Tam boli tie veci v tej miestnosti, čo sme nezobrali, ne? Tam boli tie veci. Ale bola tam káva, tú kávu sme nemali. Možno, že keď sme zase presťahovali, tak sme to automaticky zobrali a potom sa nám to uzavrelo. Dobre, ja by som ešte išiel na túto ďalšiu lokáciu. A potom by sme sa mohli vybrať. Jedlo nepotrebujem nejak, možno sem by sme mohli ísť. Pôjdeme sem, zoberieme si pánvicu. Ja neviem, aj sekeru. Škoda, že nemáme lockpick. Akože zatiaľ sa mi tá hra celkom páči, možno, že keď čuchačka dopadne úspešne, tak by sme to mohli možno aj kúpiť, keď to vyjde. Má to výsť tento rok niekedy. Neviem ani, či začiatkom alebo koncom, alebo polke. To neviem. Mne sa tá pánvica moc nelúbi, ale ja by som skôr dal zatiaľ sekeru, kým sa nezničí úplne. Ukáž informácie. Tam je zase stolička podopretá. Tu je taška. Bereme. Ježiš, ja môžem... Ukáž to. Chceme tam ale skočiť. Asi áno. Asi hej, skočíme tam. Dobre, som sa zlakol, že... Akože má celkom brucho ten starouček, ale zoskočil. Dopadol teda z hora ako pierko, našťastie. Ja by som osobne asi dupol. Opatrne, potichu okolo nich. Lieky. Tohto by sme mohli vybaviť. Otvoril tie dvere jak blázon. No dobre, už sa nám zničila. Čiže pánvicu použijeme na našu obranu. Takže to nám značí iba, že sa to už ničí, ale ešte to vydrží 1-2 útoky. Tam sa zase niekto modlí pri stene, pri hasičáku. No ale akože je to nejaké znepokojivé. A tu sa môžem skrývať. Ale za aké strany sa skrývam? No tie zvuky sú ale otrasné. Dobre. Ideme ešte hore. Tu niekto chodí, nechodí tu? No zvuky sú otrasné, vám poviem, a to pekne straší. Počkáme, kým sa otočí a potom ukážeme s tou panvicou, jak sa robia mozočky na panvici. Dobre, miesto ešte máme, ešte by som sa pozrel hore. Keby sa niečo zvrtlo, tak odtiaľ to rýchlo vypadneme, ale... Preskúmame to ešte aj tu, trvá lockpick. Ten sme si už zničili.
To tu už nejaké moc temné. Tiché zabitie. S pánvicou. A? Jaj. Takže ma vidí takto. Takže to je počuť s pánvicou. Toto dobereme. Šroby sa nastakujú, ale už máme maximum. Páska. Ježiš, to by sme mohli. Nič, sem sa budeme musieť tiež vrátiť. Ale tie súboje sú nejaké, na to si treba zvyknúť, no. To sem sa už vlastne nedostaneme. Takže teraz môžeme ísť sem dole ešte. Počkáme, kým sa tento blbeček otočí. A potom mu to vysvetlíme. Teraz by sme mohli. Teraz mu ukážeme s tou pánvicou, ako sa to robí. Ježiš. Môžeme výjsť z okna. Ježiš, to sú zvuky. Takže dole ma hľadá. Tam mláti do dverí. Skok taký všelijaký. Hlavne, že to preskočil. No my už ale nemáme vôbec miesto. Pásky nastakujeme. Zoberieme si dosky. Ešte možno, že jednu dosku nájdeme, aby sme mali 4. Môžeme ešte vyliezť hore. No ten dedovček dneska sa namáka pekne. Pozrieme ďalšie lokácie odtiaľto. Dobre, takže nejaký pumpa. Toto neviem čo je a požiarna stanica. No, skúsme ísť dole, snad sa nebudeme vrácať zase cez celý dom naspäť. A? Čo znamená, keď s tým zazvoním? No ukáž, čo nám povieš. Takže tohto môžeme asi zobrať. Takže tohto môžeme so sebou zobrať. Lenže keď zazvoníš, zastane. Chceme zazvoniť? Zazvoním? Dupoty samé. Ale asi sme museli zazvoniť, aby všetci došli sem a my môžeme tým pádom ujsť. Náboje. Tri náboje aspoň. Ale môžeme ísť tam? Sme asi, ja mám taký pocit, že sme urobili. Bež! Dobre. Prebehli sme okolo nich. Takže zatiaľ sme mali s domov nejaké dary. Asi sme boli pod útokom, nám zničili jednu obranu. Ja neviem, či môžeme ísť aj
aj dvaja. Tento sa musí vyliečiť. Či môžeme ísť aj dvaja na preskúmavačku? Dobre, takže sme zaviazaní. On si zaslúži. Zaslúži si ísť ľahnúť. Aj ona je ale unavená, ale máme iba jednu posteľ, ne? Tak to vyzerá. Tu môžeme niečo vyrobiť. Čo môžeme vyrobiť? Posteľ. Posteľ, na to potrebujeme ešte jednu látku. Lockpick. Ježiš, ne, iba jeden. Jeden lockpick. To čo znamená, že trvá? Trvá to nejaký čas iba. To netrvá celú noc. Tento je unavený, hladný. To zatiaľ si daj zeleninu, no. Zatiaľ si daj zeleninu. A je aj unavený. Tak to by sme mohli... To by sme mohli ísť na ďalšiu preskúmavačku. A pumpu. To je policajná stanica, asi. Alebo ne, to je jedno. Lockpick vyrábame. Lockpick bude treba potom tu. Poďme sa ešte pozrieť sem, predsa len. Zoberieme aj nožnice so sebou. A každý vlastne niečo robí. Môžeme sa vydať na ďalšiu výpravu. Každý má baterku. Dobre. Máme tu ďalšieho chrapčáka. My sme teoreticky mohli... Nemohli, bež! No nič, musíme ťa vypadnúť, to sa nedá. Takže vrátili sme sa. Je vyliečený, ten je hladný a ten čo? Odpadol? Dobre, o chvíľu odpadne, ideme si hore rýchlo ľahnúť. Musíme spraviť ďalšiu posteľ. Ja neviem, či to je chlap alebo žena toto. Leo, veď vyzerá chlap. Dobre. Leo je zase hladný. Lenže jedlo sme nedoniesli. Jedlo nemáme. Budeme musieť... starouška poslať po jedlo. Teraz by sme mohli do toho supermarketu teda. Čakaj, kde to bolo? Gas station. Čakaj, ktoré to bolo? Toto nie. Toto, ale veď tu sú len darčeky.
Ideme na pumpu, tam niečo určite bude. Nožnice, lockpick, toto, náboje nebereme. Tak, a teraz... Tu by sme mohli... Barikády ešte vydržia, takže aha, takže asi každú noc zničia jednu tú barikádu. Máme ich ešte 2, 4, 6. Čiže malo by to vydržať ešte na pár nocí. Čiže teraz toto nemusíme robiť. Lockpick sme urobili. Toto nemôžeme robiť. Môžeme urobiť navarenie, ale aj toto urobíme potom. Toto by sme mohli tiež spraviť až potom. Dobre, zatiaľ urobíme, doneseme jedlo, čiže budeme vyrábať dvojplatničku. Môžeme začať ďalšie kolo, ďalšiu akciu. A ten pumpe by mohli mať niečo, ale skôr len také snacky, asi tam nebudú nejaké mesa alebo čo. Uvidíme, aj to bude dobre. Už počujem nejakých ťažkých astmatikov chronických. Ty kokos, to sme my tak zakričali. To znelo, keby to bol posledný výskok. Vyzerá, že... Ježiš, ja neviem, my ich môžeme brať. Nemáme ale pre nich miesto teraz. No ale tak neviem. A, tu ešte môžeme pozrieť, čo tu je zaujímavé. Ale jedlo potrebujeme, jedlo. Hlavne jedlo. Tu ho máme, krásavca. Dobre. Tiché zabitie, lenže sme si zničili nožnice. Strašne málo tie zbranie vydržia. Môžeme poďte zabiť? Ježiš, aj hore sú. Nejaké lieky? A látka tam je, takže máme látku na posteľ. No to treba ale brať asi viacej zbraní, lebo toto... Ešte vydrž. Ne, už nemáme žiadnu zbraň. Ale tu nič ani není. To ríti. To sme ho úplne zbytočne zabili. Úplne zbytočne. Tak poďme dole. Ešte pôjdeme nižšie. Z tej strany nechcem ešte doskakovať dole. Teraz pôjde ho potichu zabiť. Ne, nepôjde, bež. Padáme radšej preč. Žiadne jedlo sme nezobrali. Čistá tragédia. Žiadne jedlo nemáme. Tam pokapeme. Dojdeme a hneď
Dobre, to sme ale urobili, ale je nám to na hovno, lebo nemáme nič na jedlo. Chod sa vyspať. Ty si fresh, ale nemáme žiadnu zbraň. Poďme pozrieť sem teraz. Lockpick, ale nemáme žiadnu zbraň, to je najhoršie na tom. To je najhoršie. Tento... Čakaj, urobili sme to varenie, ale kde to varenie máme? Jak to je? Jak to funguje? Aha, to je tu vedľa. Aha. Na jednu porciu potrebujeme jedno mäso. Vodu máme. Toto je čo? Aha, to, že sa spraví. Dobre, takže vody máme dosť. Na 7 jedál, ale potrebujeme jedlo. Tak, budeš musieť vyrábať asi posteľ. A matku sme ale donesli. Jak to, že sme ju použili už na niečo? To je workbench level 2. To ešte nechceme. Mohli by sme toto začať robiť. A ideme ďalej. Takže vlastne to vyzerá tak, že keď niekoho odmietneme, akože ho nezoberieme, že máme pre neho miesto, už sa potom nemôžeme ku nemu ďalej vrátiť. Lebo tam bola fajka pri tej vysielačke. Tu sa vraciame naspäť, že? No tu je vojenské auto, to by teoreticky mohla byť možno nejaká zbraň. Aha, tu stavili z hore. Sa potom pozrieme. Najprv... Ale máme nič na blízko, neviem, čo môžeme zabiť na blízko iba holými rukami. Skúsime. Nemôžeme. Tak ideme hore. Ideme hore. Ty, ale ty je plno zombíkov. Ďalšie miesto. Ježiš, tam nemôžem ísť. Ja nikam nemôžem ísť, veď ja nič nemám. Dobre, počkaj, ale môžem prejsť? Nemôžem prejsť. Látka, môžeme spraviť potom posteľ. Jedine sa dá ísť sem teda. Vlastne to sú tí zombici, čo boli teraz hore, ale z druhej strany. Môžeme to potichu preliesť. Jedlo, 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 jedlo. No my sme v hajzli, lebo nemáme ako získať teraz, jak sa dostať ďalej, keďže nemáme, nevadí, bežíme tam, keďže nemáme žiadnu zbraň na blízko, holými rukami sa neubránime. Jedine, že by sme postavili na zbraň stôl, čo už môžeme spraviť. Už máme len 5 barikád. Tento teraz môže ísť spať, keď došiel z výpravy. Ale vyzerá tak, že sme pekne hladní.
Ukáž, čo si spravil. Keď tento robil čo vlastne? Tomuto som dal robiť čo? Neviem, ale... Aha, na zbrane vlastne tu... Počkaj, teraz kde to ale spravil? Alebo jak to? Dal som mu robiť, nie? Aby mohol robiť zbrane, ako ten workbench. Lebo tu už není vo výbere. Dám robiť posteľ asi. Ale aj toto by som mohol dať robiť. Asi nech sú lepšie na tom zmyslov. Toto ešte nemusím. Dáme robiť toto. A už je dosť hladný. Už je dosť hladný a my nič nemáme. Cukor si môže dať? Nemôže. Nemôže si dať nič. No musíme niečo nájsť. No musíme ísť na výpravu teraz a musíme niečo nájsť. Ale kde som... Ja tomu nejak nerozumiem. Aha, už je podvýživený. Ukazuje. No nič, je mi to ľúto, ale budeš musieť ísť. On nikam nejde. On keď je hladný, on nikam nejde. Tak dáme ti robiť barikády? Ne, ani nebude ani robiť. Nebude ani robiť. Tak pôjdeš ty na výpravu. A tu to budeš robiť? Asi nebudeš, čo? Ty asi umreš od hladu. No základ je doniesť jesť, ty kokos. Dobre, tak rýchlo ideme, už začíname hľadovať. Rýchle ideme na to. Ježiš, ja neviem. Teraz neviem, kde som bol. Tu som bol teraz, nie? Tu som bol teraz. To však to som vybral. Niekde niečo možno ostalo, ale jedlo potrebujem. Ideme sem. Ideme sem. Bez zbrane. To asi nie je najlepší nápad. Ale ideme sem, no. Ježiš, to je tu, kde sme boli teraz. Mňa jebne. Ale dá sa to znova použiť, že teoreticky by sa dalo aj to, tá vysielačka znova použiť. Ja si myslím, že to už... To bolo tesné, uvidíme kam až pôjde. Do tej kancelárie by som rád išiel. Dobre, išiel tam. Môžeme ho zavrieť? Otvorí si? Neotvorí, dobre. Ale čo, veď tu kancelária, veď ale nič tam není, nemôže tam vojsť? Tu niekto je, že? Jedlo. Keď to zdvihnem, tak to bude počuť, čo? On je tam skovaný. Či to bolo odkiaľ? Tie zvuky. No tam je.
To čo? Dobre. Takže sme si otvorili cestu na druhej strane. Lockpick máme, chvála Bohu. Hlavne potichu. Jedlo žiadne, my sme v hajzli. My sme v hajzli, keď nenájdeme žiadne jedlo. No. Musíme sa ešte pozrieť hore. Nič ešte neseknutý. On je tam za dverami. Dá sa ísť sem. Môžeme ho potichu zabiť? Môžeme. Dobre, bejsbolka už začína byť zničená. Meso! Dobre, sme mu to vysvetlili s tým rebríkom. Ideme teraz hore. Dobre, tá bejsbolka vydrží celkom dosť. Pozrieme sa na ďalšie lokácie. Na ďalší deň pôjdeme pričuchnúť. Dobre, teraz môžeme už aj bežať, asi ne? Môžeme zliesť s tým rebríkom, ale ešte myslím, že na pravej strane niečo... Ježiš, ne, tam neles. Takto. Niečo tam bolo, ale to znamená, že by sme museli prejsť cez toho zombíka. Aha, ešte tu boli vlastne. No ale tu ich bolo... Oni ma asi uvidia, že? Dobre, tam som bol z druhej strany. Zaujímavé, že tí ma nevideli. Oni možno len počujú, oni nevidia. Tento je dosť problematický, tento. Ne, ubrám sa. No už ho zabí. Dobre. Akorát sa nám zničila aj zbraň. Ale tu hore vlastne už nič nebolo, tu keď vyleziem. Nič, ideme preč. Navaríme, 2 jedlá môžeme navariť, myslím. Máme jedno mäso, jednu zeleninu. No ukážte, kto umrel od hladu, všetko. Rýchle ideme navariť. Ty už umieráš. Keď sa to minie, asi zdechne, že? Dobre, rýchlo si navar. Ty nemôžeš variť, lebo si hladný. Tak evidentne ja ti budem musieť navariť, no. Ja môžem urobiť asi viacej jedál a oni si potom zoberú. Môžem urobiť 2 takéto polievky. 2, dobre, super. 4 jedlá, lenže to zase bude robiť... strašne dlho. Tento je unavený. To, čo sme akože spravili? Máme karty, takže oni potom to sa asi zvlášť nejak aktivovať. Takže my sme postavili... Kde to je toto? Toto máme postavené. Aj toto, lenže...
Kde je ten bench na zbrane? Aha, sem. To ja mám akože hľadať po celej... Ne, nechcem vyrábať. Dáme kladivo, alebo dáme toto? Tak viacej vydrží kladivo. Dáme jedno kladivo, jeden nôž. Lenže teraz henten hore, keď varí, už je nejaké jedlo hotové? Dáme ho spať, Lea, zatiaľ. Ale nepôjde asi spať, nepôjde. Teraz čo, dáme akože akciu, ale mne sa to nelúbi, toto teraz akože celý deň prejde? Veď keď má urobiť za jeden deň... Veď keď má urobiť za jeden deň 4 jedla, tak prečo už nemal to jedno jedlo hotové? Veď to musí prejsť, to je blbosť, aj prečo celý deň. Keby tam bolo za jeden deň urobiť jedno jedlo, tak ešte tomu chápem, ale 4 jedlá za jeden deň, tak mal v priebehu dňa ešte bez toho, aby som to posúval ďalej, urobiť to jedlo. A ako náhle by bolo to jedno jedlo hotové, tak by sa mohol najesť. Dobre, no tak si daj 2 jedlá. To sa mi nelúbi, lebo chcem na to len kliknúť a čakám, že sa spustí niečo, že použiť alebo niečo, ale ako náhle kliknem, tak hneď to zje. Dobre, a teraz kam postavili vlastne tú hraciu časť, alebo čo to bolo s tými kartami? Toto je vyrobené? Čo sme chceli? Kde je tá ďalšia časť? Ešte vydrží barikáda. Ešte barikáda vydrží. Takže moc tomu nechápem, že keď som... Dobre, tento pôjde do boja. To je na preskúmávačku. Tento... pôjde... Alebo to som nedal vyrábať? A to stojí strašne veľa. Ja nechápem teraz, čo toto je. Jaj. A toto je ono. Toto vlastne bude robiť... No. Toto bude robiť vlastne vyše pol dňa. Lenže ja keď dám preskočiť, tak to skočí automaticky na noc. A toto... Čo akože? Tento čas. Keby to aspoň niekde plynulo, že... Na tom koliesku, že už to robí. Ale to mi príde strašne hlúpe nejaké. Ideme ďalej. Pôjdeme sem. Zoberieme si nôž. Toto.
Si musíme preliesť plot. Zbraň máme nôž na tiché zabitie, ale pokúsim sa ich... Podarí sa nám chodiť okolo nich? Ďalšie miesto. Tu by sme mohli sa asi schovať. No už ide. Za roh. Prejdi. Možno ma neuvidí. Dobre. V taxiku dosky. Otvoríme. Chladnička. Yes. Aj pádnica bola v tej chladničke. Teraz sa im úspešne vyhýbame. Hore, hore, hore. Tohto asi budem musieť zabiť. Ja som na druhú stranu. Takže neviem ako to teraz. Hlavne potichu. Tu je nič na prehľadávanie? To je policia, to má na sebe prestrelnú vestu. Tu mohli by ešte nejaké zbranie aj funkčné. Musím ho zabiť. Pre istotu. Troška mu uľavím od bolesti. Až toto už je východ. Že som sa troška na druhú stranu ísť sa aj pozrieť. A do riti. Rýchlo. Bolo by celkom dobré, keby sme mohli na nich spustiť to auto aj, ne? Budem musieť zmeniť asi to DLS-ko, lebo robí to nejaké čiary za tými postavami, keď je tu v tieni. Dobre, ideme mu to usadiť s kladivom. To bolo dobre. Aha, tu som vlastne bol. To kladivo je dobre. Tu som tiež bol a tam som išiel na strechu, takže ideme ešte raz sem. Počkaj, tu stav ísť. Len takto.
Tu asi už nebude nič. Tu je dole. Ideme na tú strechu, pozrieme sa na ľavú stranu, vlastne nad nás, teraz pôjdeme. Uvidíme, čo tam je a asi by sme odtiaľ toho mohli odísť. Tu není nič. Tu asi hlavne stále potichu. No čo je, aj zlezeš? No ja som myslel, že tu bude viacej vecí tuto v tej opravovni. Fú, to bolo tesné. Chcem si to kladivo troška šetriť. Toto rozmazávanie, to bude asi DLSS. Dobre. Ó, lockpick máme. Nemáme? Nezobral som lockpick. Do kufra pozrieme. Dobre, rýchlo padáme. Hore. To bola tesnotka. Tohto budeme musieť vybaviť potichu. Škoda, že len tých dverí sa nedá ísť. Som myslel, že tu už bude koniec mapy a tu ešte pokračuje ďalej. Pozrime ešte hore teda. Dobre, tu už nič není, ideme dole. Ne, môžeme ísť tam. Takže pri súboji sa viacej potom ničí to kladivo, no. Mohol by som asi, dajme tomu, že zabiť potichu 5, aby sa mi začalo ničiť, ale keď ako náhle príde na súboj, tak... No ukáž. Jasné, že môžeš ísť. Dobre, to je všetko. Všetko. Stretneme sa u nás. A padáme odtiaľ to už snať. Jedla máme síce málo, ale tie zbrane by sa zišli. Tu ich ale je ešte stále. Dosť, hente by mohlo vypadnúť. Tu už bude východ, ale ešte sa pozrieme. No čo? Čo bude? Tam bude stále stáť, keď zlezem, tak čo ma vás bude počuť, nie? Tak pôjdeme dole túto, tadiaľto, no. Rýchlo zles. Dojti. Rýchlo. No nemôže byť ale potichu. Padaj! Som v riti, pusti ma. Prelesto. Je to výraz. Ježiš, ne, ja musím ísť naspäť, ne. Les. To nedopadlo najlepšie o to.
Tu je ten stôl, veď predtým som ho tu nevidel. Dobre, tak dáme ho, že si môže zahrať. By mohli spať. Potom asi on pôjde na preskúmavačku. Ináč to nevidím. A ona... Bude treba toto postaviť. Toto musíme postaviť jednoznačne, lebo to tu rozmlatia. Teraz zase neviem, toto cez deň, toto je, stáva to, a keď dám ešte jedno, tak to už bude cez noc stávať, takže toto je jasné. Toto vlastne bude stávať jeden celý deň. To by mohla a cez noc by sme mohli ísť potom niečo teda preskúmať. Ne? Dobre, už to stúplo, tento už spal. No uvidíme, no. Zase sme boli pod útokom, ešte že sme spravili to jedno. Ona by mohla ísť tiež hrať karty. Tento tiež. Ale myslím, že jedlo nemáme žiadne. Pozrieme sa hneď, či môžeme niečo navariť. Dobre, dostane sa z depresie, neboj sa. Tento je furt poškrábaný, ale... Ja som pekne drblil, som mal už dávno spraviť. A dám mu aj lieky. Dobre, vlastne variť teraz nemôžeme. Lebo... Čakaj, tu môžeme posteľ, ešte nepotrebujeme druhú. Lockpick by bolo dobre vyrobiť. Už dosky nemáme. Tuto môžeme spraviť jednu polievku. Iba jednu polievku, takže asi by som to spravil tak, že by som posunul čas ďalej. A keď robiť polievku jeden deň, jedno sústo iba, to mi príde dosť debilné. Zase sme boli pod útokom. Kto je najviac hladný? Dáme staroškovi, nech sa naje. A potom by mohol ísť... Počkaj, vlastne naje, veď... Teraz sa najedol. A... Pôjdeme s tým na preskúmavačku. Ja neviem, keď ich takto nechám samých, tak oni si budú robiť aj čo potrebujú. Dobre, veď postavíme tu ďalšiu posteľ. Sme boli, tuto sme boli, ale lockpick by sme potrebovali. Ideme sem. Zoberieme si kladivo, pánvicu. Ale on je zase... by sa mohol aj Ale nemáme nič na ošetrenie. Tento je úplne v hajzli, tento si bude lahnúť. Ja neviem, keď sa vyspí, či sa mu zvýši život. Uvidíme Rahul, či bude mať viacej. Ježiš, ale ona by potrebovala si už lahnúť. Prečo nám bude treba postaviť tie postele, dve aspoň. Dáme jej zatiaľ toto stavať. Nech sa ubránime a ideme na preskúmavačku. Keď sa vrátime, zase budú dve ubrané alebo jedno.
Čo je do riti, veď ja som to, ježiš, ja som to vynuloval tým, že som... Nie je to také, akože to ovládanie není úplne intuitívne. Ja viem, chcel som sa pozrieť, či Staroušek nemá náhodou obväz. A tým pádom som to vrátil naspäť. Tým som to postral, a to je... A tým som to postral asi, dobre. Potrebujeme, aby mali nejaké to mentálne zdravie troška vyššie, len teraz je otázka, toto budeme musieť postaviť ďalej. A teraz už ideme konečne na preskúmavačku. Musíme dať nejaké dosky. A takže budeme musieť zapojiť elektrínu nejako. Ukáž. Tu ich je viacej. Ešte raz. Otoč sa. Tak ti drbne po hlave s tým kladem, že sa toho doštíš. No len, že som urobil hluk, neurobil? Dobre, takže demo vlastne skončilo. Áno, užili sme si demo. Ako dobre to bolo, super. Paráda. Dúfam, že to ešte doľadia do toho vydania. Ale vysoké percento, že keď to vyjde, tak to kupujem. Dobre to bolo. Dobre, ďakujem za sledovanie. Čaute.